Minulý týždeň uplynulo 6 rokov od vraždy dvoch mladých ľudí, novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Tento míľnik si uctilo vedenie mesta a samosprávneho kraja pri pamätníku nespravodlivo prenasledovaných. Ja len dúfam, že sa nebudeme zúčastňovať opakovanie podobných situácií aj v budúcnosti, pretože toto bol najzávažnejší alebo najväčší signál toho, kedy môže padnúť myšlienka demokracie v samostatnom štáte. Cez víkend sme si pripomenuli 2 roky od začiatku ruskej invázie na Ukrajine. Pri tejto príležitosti si v integračnom centre Trnavskej arcidiecéznej charity uctili padlých, spoločne s odidencami sa pomodlili a cez ukrajinské jedlá si aspoň na chvíľu pripomenuli chute domova. Od pondelka 26. februára do konca apríla budú rekonštruovať chodník od pošty na Pekárskej ulici. Opravy rozdelia do 3 etáp, pričom chodník úplne uzavrú. Ulica zostane prejazdná, no dopravu upravia dočasným dopravným značením.